otvor! No tak, poď už von! Samo, prosím ťa, prestaň kričať. Ale veď už je tam skoro hodinu. O, nepreháňaj. Trochu vydrž. Vydržím. Stále čakáš? Už ma to vážne nebaví. Prestaň, lebo vyrazíš dvere. Kto je tam? Tomáš. Už je tam skoro hodinu. Tomi! Prosím ťa, už by si sa pomaličky mohol dosprchovať. Vidíš? Stačí, keď pekne poprosíš. Skôr, keď dojde teplá voda. Preboha, čo si tam stváral? Ahojte. Nie. Ty okamžite do sprchy? A ty si to okamžite vymaš v pamäte. No poďme!